vyrastie nám z teba veľký chlapec. Rád kladiem otázky, som večný zvedavec, predstavím vám malého Kája. Rád kreslím obrázky, miesto zvieratko či vec, vláčik aj huňatého zája. Je toľko príbehov na každý deň, s mamou a s ockom ich zažijem. Raz budem veľký chlap, teraz som tak akurát malý a zvedavý Kájo. Kájo, Kájo, som Kájo. To som ja. Čučoriedkový kopec. Dnes je v Kajovom dome rušno. Mama a ocko chystajú narodeninové prekvapenie pre deda. Tada! Narodeninová torta je hotová a teraz už len milión vecí, čo treba urobiť. S výzdobou si nerob starosti. To je moja práca. A moja práca je olízať polevu zo šľahača, však? Áno. A tvoja ďalšia práca je ísť s dedom na prechádzku, aby si ho zamestnal. Dobre, a čo je Rózina práca? Jej práca je pomôcť zabaliť dedovi darček. Ale teraz ju zaujíma niečo iné. Rózy, pekná! Ó, darček! Zabudol som dedovi nakresliť obrázok k narodeninám. Poponáhľaj sa. Budú tu každú chvíľu. Ó, ja zakriem tortu. Skryte mašle. Babi, dedo! Ahoj všetci. Ó, vy dvaja ste ale poriadne vyrástli. Áno, čoskoro už budete nosiť na chrbte vymňam. Tak, Tiger, tešíš sa na náš veľký výlet? Ó, áno. Iste si to poriadne užijete. A keď sa vrátite, všetci si dáme poriadnu, výdatnú večeru. Ahoj! Ahoj! Počuj, Kajo, myslel som, že by sme mohli ísť k Čučoriedkovému kopcu a potom vyliezť hore. Čo ty na to? Čučoriedkový kopec? Kajo dostal výborný nápad, ako darček mohol dedovi nazbierať po ceste čučoriedky. Tak čo, Kajo, čo povieš? Ber si bicykel a ideme. Na Čučoriedkový kopec. Nebol som tam už celé roky. Kde nazbierame čučoriedky? Pri ceste nie sú, ale popri chodníku na nejaké možno natrafíme. Poďme. A ktoré sú čučoriedkové stromy? Žiadne. Čučoriedky rastú na kríkoch. Psst, počúvaj. To je hýl. Vidíš ho niekde? Je to svetlo-červený vták. Nie. Skúsim ho privolať sem bližšie. Ujt, ujt, ujt. Čo keby si to tiež skúsil? Hujt, hujt, hujt. Vyšlo to. Fíha, nevedel som, že hovoríš vtáčou rečou. A tu možno nájdeš čučoriedky. Je to svah, na ktorý svieti slnko. Detko, pozri. Jeleník bielochvostý. To je krása. Prečo sa tak volá? Nemá biely chvost. Ukážu svoj biely chvost, keď sa vyplašia. Ops, no, takto nejako. Asi sme mu prerušili obed. Toto sú čučoriedkové kríky. Čučoriedky? Skoro žiadne tu neostali.
Asi bol hladný. Poď, Kajo. Najlepší výhľad na mesto je kúsok odtiaľ. Kajo prepašoval čučoriedky do svojej tašky. Dúfal, že ich nájde ešte oveľa viac. Počkaj na mňa. Ale bol sklamaný, keď sa dostali na vrchol kopca. Na dohľad neboli vôbec žiadne čučoriedky. Dedo, vidíš nejaké čučoriedky, alebo maliny, alebo iné bobule? Nie, ale pozri sa na ten výhľad. Pozri sa, teplovzdušný balón. Haló! Nemyslím, že ťa počujú, ale možno nás uvidia mávať. Ahoj, haló! Ahoj! To je ale perfektný deň. Vedel si, že dnes mám narodeniny? Áno. Čo sa deje, Tiger? Chcel som ti ako narodeninový darček nazbierať veľa čučoriedok, ale našiel som ich veľmi málo. Kajo, ty si mi už dal úžasný darček. Strávil som popoludnie so svojím vnúčikom. Čo viac by som mohol chcieť? To je zvláštne. Prečo je zhasnuté svetlo? Prekvapenie. Prekvapenie. Čo sa stalo s tou pokojnou rodinnou večerou? Zdalo sa, že toto bude väčšia zábava. Zdalo sa ti dobre. Ďakujeme, že si zamestnal deda. Užil si to? Áno, ale nenašiel som veľa čučoriedok. Toto mi pripadá dosť veľa. Ale dosť na čo? Citrónová torta s čučoriedkami na vrchu. Moja obľúbená. Poď sem, Kajo. Aj ty, Rosie. Pomôžte mi sfúknuť sviečky. Raz, dva, tri. V ten deň sa Kajo naučil, že čas strávený s tými, ktorých máte radi, je tým najlepším darom. Triedne domáce zvieratko. Pozrite sa, ako frčí. Čo to robí? Išiel si zabehať. Dokonca aj škrečkovia potrebujú trochu cvičenia, tak kto chce nakrmiť hejmiša? Ja, prosím. Dobre, Kajo. Dnes môžeš nakrmiť hejmiša ty. Nedaj mu príliš veľa. Kajo dával pozor, aby hejmiša neprekrmil. Myslím, že potrebuje ďalšiu vodu. Máš pravdu. Urobil si na mňa dojem, Kajo. Vieš sa veľmi dobre starať o triedne zvieratko. Ďakujem, pani Martinová. Čo keby si sa o hejmiša postaral aj cez víkend? Naozaj? Iste. Prečo nemôžem hejmiša strážiť ja? Mám rada škrečkov. A ja viem sa postarať o zvieratá. Hovorila som s vašimi rodičmi a na každého príde rad, aby sa cez víkend staral o hejmiša. Áno! Ale pre tento víkend je na rade Kajo. Kajo sa už nevedel dočkať. Na chvíľu necháme hejmiša tu, kým nenájdeme vhodné miesto. Môže byť v mojej izbe. Nie som si istá, či je to dobrý nápad. Škrečkovia sú v noci hore, možno ťa bude budiť. To mi nevadí. Myšička! To je hejmiš, je to škrečok. Naše triedne zvieratko. Zlatá myška. Nie, Rosie, je to škrečok, nie myš. Rosie krmí myšičku? Nie, už je nakrmený. A je to myš, nie škrečok. Teda je to škrečok, nie myš. Myšička ľúbi sír? Nie, myšička nemá rada sír. Je tu ešte niekto, kto by sa rád zoznámil s hejmišom? Hejmiš sa už zoznámil s mamou, ockom a Rosie. Kajo nevedel, kto je ten ďalší. Gilbert!
Gilbert! Gilbert nemá rád myšku. Zrejme si na Hejmiša potrebuje zvyknúť. Ak budeme dávať na Gilberta pozor a venovať sa mu, tak bude určite všetko v poriadku. Ale pre Kaja bolo ťažké venovať sa Gilbertovi, keď mal doma milého malého škrečka. Tak, čo ty na to, Hejmiš? Teraz máš dobrý výhľad na moje hračky. A tu máš svoje koleso a svoju potravu a fľašku s vodou. Bol to príliš veľký rozruch, aby si všímal hravého Gilberta. Tak poď, Hejmiš. Špagety, mňam! Vyzerá to dobre. Ďakujem. Zabudol som nakrmiť Hejmiša. Môžem odísť od stola? Áno, ak sa hneď vrátiš. Dobre. Ako sa Kajo ponáhľal cez kuchyňu, neuvedomil si, že prevrátil Gilbertovú misku na jedlo. V ten večer Gilbert úplne zabudol na svoje rozkotúľané jedlo. Hej, pozri, myška na hranie. Stavím sa, že Hejmiš by sa s ňou rád zahral. No tak, Hejmiš, pozri sa na myšku. Vidím, že už si nachystaný do postele. Nezabudni doplniť Gilbertovú misku s vodou. Dobre, mami, urobím to hneď. Vedel som, že sa ti bude páčiť. Ja som myška. Môžeme byť najlepší kamaráti. Čoskoro Kajo úplne zabudol na Gilbertovú misku s vodou. Na druhý deň ráno si Kajo robil trochu starosti. Neviem nájsť Gilberta, mami. Určite tu niekde je. Aj keď možno máš pravdu, ani ja som ho nikde nevidela. Aj, zabudol som Gilbertovi doplniť vodu. Chudák Gilbert. Myslím, že sa dobre staráš o vaše triedne zvieratko. Ale možno by si sa mal trochu venovať aj svojmu vlastnému zvieraťu. Kajo vedel, že mamička má pravdu. Áno, musím pohľadať Gilberta. Gilbert? Kajo nakoniec našiel Gilberta vo svojej izbe. A rovno pred Hejmišovou klietkou. Gilbert, nie! Nechaj Hejmiša na pokoji! Prepáč, Gilbert. Myslel som si, že ideš po Hejmišovi, ale ty si smedný. Poď. Dám ti vodu. Nech sa páči, Gilbert. Máš krta. Prepáč, bol som taký zaujatý starostlivosťou o Hejmiša, že som sa nepostaral o teba. Zdalo sa, že Gilbert Kajovi odpustil. Takže sme zasa kamaráti? Všetci môžeme byť kamaráti. A všetci boli kamaráti. Keď si Kajo uvedomil, že sa môže deliť o svoj čas. Kajo a jeho rodina práve dojedali špeciálne raňajky. Ockové prekvapivé narodeninové raňajky. Chutili ti? Rozhodne áno. Ďakujem za tieto chutné raňajky. Ďakujem vám všetkým.
lepšie. Ďakujem, Rosie. Radšej už pôjdem. Slúbil som dedovi, že mu pomôžem v záhrade. Teda, koľko tu máme buriny. Musím popracovať aj v našej záhrade. Ale to počká. Pozdravuj od nás babičku a deda. Koncom týždňa k nám obaja prídu na večeru. Babička! Pozdravím. Kajo sa pozrel do záhrady. Bolo tam naozaj plno buriny. A to Kajovi vnúklo skvelý nápad. Môžeme ockovi pripraviť ďalšie prekvapenie? Aké prekvapenie. Možno by sme mohli vytrhať tú burinu, predtým, než sa vráti. To je pekný nápad, Kajo. Potom môže zvyšok víkendu relaxovať. Rosie pomôže! Všetci pomôžeme, len sa natrieme opaľovacím krémom. Burina, ja ťa dostanem. Mami, prečo ľudia trhajú burinu? Pretože burina zvykne zabrať celú záhradu a berie živiny a vodu iným rastlinám. Keď je tam burina, iné rastliny nerastú? Áno, rastú, ale nie až tak dobre. Ak vytrháme burinu, ostatné rastliny budú mať viac živín a vodu a budú rásť rýchlejšie. Aha, dobre. Tak ja tú burinu dostanem. Nie tak rýchlo. Musím vám ukázať, čo je burina a čo sú moje kvety. Nechcem, aby ste mi vytrhali petúnie. Mama ukázala Kajovi a Rosie, ktoré rastliny sú burina a ktoré kvetiny. Kaja to veľmi zaujímalo. Tak, moji malí záhradníci, ste pripravení na naše pletie? Aha. Áno. Ó, a ešte jedna vec. Vzadu v záhrade som si všimla ambróziu. Ambróziu? To je rastlina, z ktorej Rosie kýcha. Takže vy dvaja budete trhať burinu tu a ja budem trhať burinu vzadu. Dobre? Dobre, dám pozor na Rosie. Budeš mojou pomocníčkou. Kajovi sa pletie záhrady páčilo. Bol si istý, že tú prácu dokončia. Teda, kým Rosie neprišla s vlastným nápadom. Rosie trhá. Ó, nie, to sú mamine sedmokrásky. Nesmieš ich trhať. To sú kvety, nie burina. Rosie netrhá? Nie, musíš trhať iba tieto. Iba burinu. Nie, Rosie, kvety netrhaj. Musíme vytrhať zlú burinu. Kvety nechaj na pokoji. Kajo videl, že všetko by išlo oveľa rýchlejšie bez jeho pomocníčky. Pozri sa, Rosie, toto všetko je burina. Tu môžeš odtrhnúť, čo len chceš. Pozri sa. Vidíš, Rosie? Môžeš vytrhať všetku burinu z tejto časti záhrady a... Rosie? Rosie? No Rosie mierila k mame a k Ambrózii, z ktorej kýcha. Nie, Rosie, vráť sa sem. No tak, Rosie, poďme sa hrať v pieskovisku. Áno, to bude zábava. Tak, teraz kop v pieskovisku a ja budem trhať burinu, dobre? Dobre. Rosie! Nemáš predsa vykopávať tie kvety, Rosie. Už viem, chceš sa hrať s hračkami a bábikami tu vonku? Bábika! Dobre, zostaň tu. Hneď som späť s tvojimi hračkami. Mami, idem dnu po hračky pre Rosie. Dobre. Pamätaj, Rosie, žiadne trhanie kvetov. Kajo chcel Rosie vonku nejako zamestnať a tak sa rozhodol priniesť jej veľa hračiek. Zvládol som to. Rosie! Nie. Nechápeš, že máme trhať len burinu, nie kvety? Ocko, narodeniny. Narodeniny? Takže ty chceš dať ockovi kvety na narodeniny? Narodeniny. To je pekné, Rosie, ale ja chcem dať ockovi záhradu bez buriny. Nie záhradu bez kvetov. Rosie to nechápala a Kajo sa odrazu bál, že nestihne vytrhať všetku burinu v záhrade.
Je tu toľko práce, Rosie. Kvetináče a trávnik. Všade je plno púpav. Pekné. Čo je pekné? Tá púpava? To je burina. Pekné kvetinky. Ja viem. Rosie, čo keby si teraz natrhala tie žlté kvety pre ocka? To by bolo pekné, dobre? Dobre. Fíha, pozrime sa na to. Všetci sme pracovali spolu. Páči sa ti to? Samozrejme. 2 narodeninové prekvapenia v jeden deň. Ďakujem. Mal by si vedieť, že to bol Kajov nápad a veľa práce urobil on sám. Vážne? No teda. Trhať burinu v záhrade je náročná práca. Ďakujem, Kajo. Nemáš za čo. A je tu ešte jedno narodeninové prekvapenie. Však, Rosie? Áno. Všetko najlepšie. Kajo čakal, či sa ockovi bude páčiť Rosin burinový darček. Ó, tie sú krásne, Rosie. Ďakujem. Nechať Rosie zbierať púpavy bol múdry nápad a vyšlo to parádne.